Takže čaute ľudia, som tu znovu ja, pán Dokonalý, a je tu so mnou aj moja sesternica Diatra. Ahojte. A dneska si ukážeme takúto prekrásnu farmu. Bambusovú farmu, áno. Tak proste bambusová farma, môžete vidieť. Tak my do nej vstúpime a bambusy skosíme. Vlastne si povedať taký skleník. Áno, pozrite sa, máme ich dosť, 51. Môže byť aj dlhšia farma. Je to, áno, my sme si tu už pripravili. Je to 13 blokov na dĺžku a 11 na šírku. Tak, a teraz ideme stavať do výšky. Tak, musíme si postaviť takto dve bloky sem na dĺžku. Tam pôjdu pistóny, takže budeme k tomu potrebovať redstone, nášlapné dosky, predĺžovačku, dvere, pistón, nejaký stavací materiál, lekna, vodu a nášlapnú dosku. Takže teraz si sem dáme všade pistóny a takisto aj druhú radu. Teraz si vychutnávame melón z našej domácej farmy, ako povedala Diatra, takže vráťme sa po reklamnej prestávke. Takže toto je reklama na kuse od Bionis. Šípy zdarma, zabijú každú osobu. Vidíte? A koniec reklamnej prestávky. Takže reklamná prestávka skončila, melón bol dobrý, takže konec. Tak dobre, tak my teraz ďalej sme sem dali pistóny, aha, ešte druhú radu, takže vrátime sa o chvíľu. Tak už tu máme dve rady, teraz ideme sem dozadu dať všade takto. A ešte vám chcem povedať, že melón bol fantastický. Takto si dáme predĺžovačky, ale vidíme, že sa tu vyskytla menšia chyba, takže si to tu musíme ešte tu predĺžiť. Tak a toto potom zničiť, takže vrátime sa znovu. Tak a som späť, takže spravíme si to takto. Potom dáme všade tuto takéto redstone predĺžováky. Takže ja sa vrátim, keď to budem mať hotové. Dobre, máme to. Tak, teraz ideme spraviť, proste, dať tam tie bambusy a také hladinky. Takže sem dáme vodu. Toto bude trochu inak vyzerať. Už to teraz vidím. Toto proste tak. Toto si takto naplníme. A naplníme si to ešte aj tu. Už to takto naplníme, takto dve rady, tak. A musíme to mať naplnené vodou, takže ja sa znovu ozvem, keď to budem mať hotové. Tak, ja som si spravil aj tretí rad. Teraz sem dáme lekná, aby sme potom mohli chodiť. Tak, lekná máme. Teraz to tu môžeme naplniť bambusmi. Tak, takto si to tu naplníme všetko. Tak a teraz ideme robiť redstone obvody. Takže všade sem musíme dať takto redstone. Takže ja sa znovu ozvem, keď to bude mať hotové. Tak ja to už mám. Teraz si sem dáme takto nášlapnú dosku. A tu potiahneme A tu potiahneme tieto redstone obvody. Tak. Môžete si to potom rôzne maskovať, ja teraz nebudem ukazovať maskovanie, to sa mi nechce, vidíte, funguje. Tak a takisto si to spravíme aj na druhej strane. Tak, ja to už mám hotové, teraz si sem dáme dvere. Tak, a vlastne to nám otvorí aj dvere, my prejdeme a všetko nám to pôjde k nám. Takže
My si to tu ešte takto všelijak spravíme si tú budovu. Viete, môže to byť aj takto na slnku, proste môžete si to tu takto spraviť z toho skleník. Tento redstone odporúčam zamaskovať. Tak, teraz menšia ukážka, ako by to malo vyzerať. A vám bude skočené. Takže, počkajte, ešte raz dáme ukážku a vám bude skočené. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak dajte like aj odber. Ak nie, tak radšej napíšte koment. Tu máte takú vecičku, že like a odber. Tak dobre. Takže pozerajte aj naďalej moje videá. Ďalšie video bude ako spraviť melónovú alebo tekvicovú farmu. Takže